vypínajú to plne. Zatiaľ čo Rusi zhodnotili, že je najlepší čas na pestovanie kvetiniek. Čiže nie sme to za šmej. Ty si už to nedáme do kopy. Teraz mne prišlo smyšnú. Vlastnícky amatér. Obyvateľia Havaja vítajú zimu. Noci sa stávajú pre nich čoraz nepríjemnejšími. Tak to prosím, veľmi presne. Víš, čo s tým mikrofónom robíš? Veci nás nechali v napätí. Slovensko sa môže píšiť ďalšími dôležitým zistením. Slovenské. Pešpani z okresu Michalovce. Nestihla som dožúvať. Akcia. A to je z mimoriadnych správ všetko. A pre tých, čo zaujímajú. A takto je z mimoriadnych správ všetko. A pre tých, čo zavalo. Si koksu! Páriky, stona. Co? Nemáš páč! Musím s tým niečo urobiť. Tak. Čo? 3, 4. Počkaj, to po rusky netrvá.